Čaute motorradiaci, vítajte pri teste motorky z budúcnosti. Toto je totiž absolútne čerstvá novinka od Harley Davidson pre rok 2024, Road Glide CVO. Inak teraz je to po prvý raz, čo prišla exkluzívna verzia CVO skôr než základný model. Je to pravdepodobne preto, že Harley oslavoval tento rok 120. výročie svojho založenia. My sme boli na tej veľkej žúrke v Budapešti, boli tam aj tieto novinky, ale iba také statické, nemohli sme na nich jazdiť. Ideme ešte trošku žúrovať a pozrieť si aj zo pár detailov na tých CVOčkách. A toto sú naozaj také prvé novinárske kusy v Európe, takže sme šťastní, že sme ich dostali takto prednostne a že ich môžeme vyskúšať. CVO inak znamená Custom Vehicle Operations, je to také malé oddelenie v rámci Harley Davidson, ktoré si vždy vyberie nejakú konkrétnu motorku z daného segmentu a spraví ju do absolútne topovej podoby, v topovej výbave a za exkluzívnu cenu. No a teraz, ako hovorím, prišlo toto CVOčko skôr než základný model, no a o to sme my šťastnejší, že môžeme si novú Road Glide vyskúšať v tejto topovej podobe. No, čo to tu vlastne máme, začnem rovno z pohľadu jazdca a týmito novými ovládačmi. Oni inak majú kovové telo, to je naozaj také veľmi kvalitné, také pevné a oni sú zároveň aj podsvietené v noci. Naozaj veľmi, veľmi dobre tie ovládače v noci vyzerajú. Ortodoxných Harleyakov možno trošku vyvádza z miery to, že si vymenili strany ovládanie Audia a menu. Zároveň teda musím povedať, že nie je to najšťastnejšie mať to audio práve tu, pretože sú situácie, kedy sa ti to jednoducho nepodarí dať vyššiu alebo nižšiu hlasitosť alebo prepnúť pesničku, pretože musíš ovládať plyn vtedy. Tieto odkladacie kaslíky, oni sú naozaj vyslané takou veľmi jemnúčkou kobercoidnou látkou. Zmestia sa tam akékoľvek veľké mobily. Máme tu zároveň USB-C zásuvku, malé C-čko. Nie sú uzamykateľné, čo ma teda prekvapuje, ale zároveň sú dosť veľké, aj tie úplne najväčšie iPhony sa tam zmestia. Pretože napríklad bočné kufre majú centrálne uzamykanie. To si vieš aj na diaľku zamknúť diaľkovým ovládačom. Oni sú také, že vôjde sa ti tam taký nejaký ruksak na taký predĺžený víkend alebo niečo také, prilba určite nie. Zároveň sú v nich aj také originál Harley Davidson tašky. Takže takto to asi vyzerá. Čo tu máme ďalej? Tieto dvojkopy, oni veľmi, veľmi definujú miesto na tej plošinke, pretože akurát sa ti tam vôjde noha medzi tie dvojkopy. Jednoducho niekedy, keď ju vracáš zo zeme hore, tak ti túto vzadu toto zavadza, ale inak na to si postupom času zvykneš. Ešte tu máme pedalisko ako z kamióna, naozaj toto dokáže iba Harley, ale tak to je úplne typické pre nich. A zároveň Harley ako vždy vyráža dých týmto obrovským predným svetlom, to je ako z nočného rýchlika. Je to pravdepodobne najväčšie svetlo na motorke a na akej som ja kedy jazdil aj s týmto denným svietením. Naozaj to je fakt, že super. A ďalšia vec, ktorou Harley dokázal vyraziť dých, je 12-palcová dotyková prístrojovka. Tá je naozaj, naozaj skvelá. Ja vždy budem tieto harleyacké prístrojovky chváliť, okrem Panameriky. Tu si môžeš zvoliť niekoľko možností zobrazenia. Zároveň tam môžeš mať aj navigáciu. To je úplne fakt, že do detailu premyslené. A nemôžem tomuto absolútne nič vyčítať. Tuto máme také kruizerovské nastavenie. Vieme sa dostať aj do športového, alebo aj do takého touringového, kde máš aj navigačné pokyny. Čiže toto naozaj super v tomto smere. Harley takto vyzerá a takto na jas sa pôsobí. Tento tmavý chrom je brutálne pekný. Naozaj veľmi, veľmi sa mi páči. Toto je niečo nádherné. Je to oveľa krajšie než klasický chrom. Zároveň aj tuto na tých zdvíhatkách je wow, to je fakt, že veľmi pekné. A musím pochváliť aj nové brzdy, tie kotúče sú väčšie, 320-inkové a konečne Harley brzdí tak, ako by mal. Čiže v tomto smere takto z bližšieho pohľadu nová Road Glide. Road Glide bola predstavená spolu so sestrou Street Glide, medzi nimi sú v podstate iba malé rozdiely. Najpodstatnejší je ten, že Road Glide tak ako vždy má masku uchytenú napevno, kým Street Glide má uchytenú na šabliach. To znamená, že všetok vietor, ktorý ti ide na tú masku, musíš vychytávať ty svojimi vlastnými rukami. Má to naozaj veľký vplyv na pohodlie jazdy. Obe novinky majú úplne nový motor s variabilným časovaním ventilov po prvý raz v touringoch.
ten motor má objem 121 palcov kubických, na našej je to takmer rovné 2 litre. To znamená, že je to druhý najväčší motocyklový sériovo vyrábaný motor. Prvenstvo patrí Triumfu Rocket 3. To, že má 115 koní, to absolútne nikoho nezaujíma, pretože tá zaujímavá hodnota sú samozrejme newtonmetre. Road Glide ich má 188 pri 3000 otáčkach. To znamená, že Road Glide nepozná tak nízke otáčky, pri ktorých by niekedy odvrávala alebo pri ktorých by sa nedokázala vyhrabať do vyšších otáčok. Harley už musel pokročiť s technológiami a napríklad tuto vpredu nájdeme 12-palcovú TFT-čkovú farebnú a dotykovú prístrojovku, ktorá je naozaj skvelá. Ale keď si všimneš, vpredu sú radiálne uchytené brzdiče Brembo a tie kotúče sú zároveň väčšie. To naozaj Harley spravil tiež veľký skok, čo sa týka brzdového systému. Predná vidla je 47 mm nenastaviteľná šova, zároveň aj vzadu je šova. Toto je tiež obrovský skok oproti Touringom z minulých generácií. Naozaj to odpruženie je o dosť lepšie. Je tu náklonová elektronika a napríklad nový motor má prichladzovanie kvapalinou. Človek, ktorému by ste to nepovedali a ktorý sa až tak veľmi nevyzná v motoroch, by na to možno ani nikdy neprišiel. Naozaj dole je ten chladič tak schovaný, že ho nie je až tak veľmi vidieť. A expanzná nádobka tu na boku je taká, že som si ju ja sám dokázal všimnúť až tedy, keď som ju hľadal. Naozaj toto všetko Harley dokázal veľmi dobre schovať do takéhoto dizajnu, ktorý ako keby už naozaj načrtáva nejakú takú budúcnosť harlejackú. Ja keď som prvé také špionské fotky videl toho predného svetla, tak ja som si myslel, že to je niečo proste nejaký výtvor z Orange County Choppers alebo niečo také, že to nemôže byť originál z Harleya, ale naozaj potom to Harley potvrdil, že takáto podoba bude. Toto je niečo, čo si môže dovoliť naozaj iba Harley, takýto dizajnový úlet. Je to niečo naozaj také, čo iní výrobcovia až takto veľmi takýto veľký dizajnový skok nedokážu urobiť. Medzigeneračne má Road Glide vyšší výkon, aj kruťák a zároveň nižšiu hmotnosť, je to o nejakých 13 alebo 14 kg, aj keď jednoducho každý Harley je ťažký a je jednoducho veľmi ťažké sa dopracovať k nejakej oficiálnej hmotnosti a keď už sa dopracuješ, tak nikdy nevieš, či je suchá alebo mokrá, ale je to jedno, každý Harley je ťažký a každý Harley vyžaduje veľkého chlapa. Čo je však veľký rozdiel oproti minulým generáciám je každopádne to odpruženie a to robí naozaj veľký rozdiel. Pri takýchto veľkých motorkách to bude vždy problém vyriešiť. Aj na tejto novej Road Glide mám pocit niekedy v Bratislave, keď preletím cez nejaký ostrý hrbol, že sa tá motorka rozlomí na polovicu, ale každopádne ten pocit je menší ako na predchodcoch. Čo mi trošku na Road Glide chýba je riadny zvuk. Jednoducho tieto laufy sú oficiálne Euro 5-kové, sériové. Ja si veľmi spomínam, čo sme mali na R18-ke Transcontinentale, Jekyll Hyde výfuky s takou otvárateľnou klapkou, tie boli príplatkové samozrejme, ale to bol zvuk, aký by si zaslúžil aj tento Road Glide. Ja dúfam, že sa dožijeme nejakých dobrých, ladených, aftermarketových, alebo aspoň Screaming Eagle, ktoré budú naozaj mať taký zvuk, aký si Harley zaslúži. Jednoducho, keď na 5-ke alebo 6-ke pri 1000 otáčkach otočíš tým plynom, tak celá ulica musí hrmeť a všetci musia vedieť, že ty ideš na obrovskom Harley. Tak by to malo byť a dúfam, že sa takých laufov dožijeme aj pri tejto Road Glide. Ale okrem toho dizajnu a okrem toho odpruženia to nie je až taký veľký skok, ako by sa mohlo zdať. Veľa Harleyákov si bude trhať vlasy z toho, že už tu nemáme žiadne analogové ukazovatele a podľa mňa to čaká všetky ostatné modely a všetky ostatné segmenty v rámci Harley Davidsonu, ale je to niečo, čo už musí Harley prísť s takýmto niečím. Všetci sme boli zvyknutí na Road Glide-ách, túto dole sme mali dva analogové ukazovatele, Elektra, proste štyri obrovské budíky, ale to všetko bude v budúcnosti TFT-čko. Môžeme byť radi, že aspoň na tom TFT-čku je tá grafika spravená tak, že to veľmi evokuje analógy, respektíve sú to také analógie, aké Harley vždy mal,
ale budeme si musieť zvykať na to, že keď to vypneš, tak je to jednoducho všetko čierne a žiaden poctivý originál analog už na takýchto motorkách nenájdeme. Ale to všetko ostatné sú naozaj iba také menšie krôčiky, čo sa týka pocitu z jazdy alebo niečo také. Naozaj Harley nikdy neopustí od takých svojich, povedzme, veľmi tradičných vecí, ako je naozaj, že vibrovanie na voľnobehu a podobne. Mimochodom, na voľnobehu samozrejme aj Road Glide celkom poctivo trasie. Je to vidieť, je to úplne viditeľné, tohto Harley sa nikdy podľa mňa nevzdá, až kým nezačne robiť čisto elektrické motorky. Ale počas jazdy samozrejme to už je úplne absolútne vyželené, vnútri sú aj vyvažovacie hrádele a tak ďalej. Ale to už sme poznali aj z ostatných generácií iných modelov a motorov. Naozaj, že počas jazdy už tie vibrácie neboli také kladivoidné, ako sme poznali zo starej harlejackej školy. Nová Road Glide podstatne viac klame pri rýchlostiach. Naozaj, tuto keď ideš kilo 60, tak sa ti zdá, že ideš tak niečo medzi 80 a kilečkom. Toto až tak sme na Harleyoch neboli predtým zvyknutí, lebo všetci vieme, že oni mali také svoje nejaké chybičky, že sa dokázali vlniť a viac vibrovať a tak ďalej. Ale táto nová Road Glide to veľmi skrýva tú rýchlosť. Občas ti padne oko na ten tachometer a tam je, že kilo 60. To naozaj ešte aj na starých elektrách, alebo čo to nebolo jednoducho také niečo možné. Čo sa týka posedu, tak tu netreba nič nejako extrémne ukazovať alebo zdôrazňovať. Road Glide je proste 300% Harley. Toto všetko, čo máš pred sebou, je extrémne sugestívne. Ty na tom dobre vyzeráš, ľudia na teba radi pozerajú, dobre sa na tom cítiš, je to extrémne pohodlné. Takéto polo opičaky rajdy, tieto nové ovladače, naozaj to veľmi dobre vyzerá. Až na tento lacný, jednoducho, zámok tuto na rajdy. To je proste niečo, čo sme mali na Javách 350-kách. Toto by som proste hneď nejak zakryl, alebo vymontoval, alebo niečo, to mi tam proste jednoducho žere nervy. A trošku ma prekvapuje spolujazcové sedlo, pretože je dosť malé, aj táto opierka. Tam odvezieš akože dcéru, pokiaľ má takže 15-16 rokov. Jej mamu tam odvezieš, ak má, že okolo 50 kg, alebo si nájdeš frajerku, ktorá má takú hmotnosť a ktorej nevadí malosť toho sedla. Ale všetko ostatné je tu naozaj, že super. A toto je jeden z mála veľkých Harleyov, ktorý dokážem ubrzdiť jedným prstom. Naozaj, tuto vpredu sú už 320-ky kotúče namiesto 300-viek. A aj tie brzdiče Brembo sa podpísali pod to, že tá brzdová sústava je naozaj skvelá. Harley sa do tohto oprel v ostatných generáciách. Naozaj, my sme natoľko starí, že si pamätáme ešte Harleye, ktoré jednoducho brutálne triasli a brutálne nebrzdili, ale toto už je naozaj, že... vypol sa. Toto už je naozaj minulosť. Nové Harleye podstatne lepšie brzdia, alebo dalo by sa povedať, že brzdia tak, ako normálna motorka s takouto hmotnosťou brzdiť má.
Musel som toho na Roadglide dosť najazdiť, aby som dokázal nájsť nejaké mínusy. Jeden technický som predsa len našiel, je ním prehrávanie hudby. Jednoducho, ak si spárujem svoj mobil s prístrojovkou a púšťam si svoje MP3, ktoré mám v mobile, pretože ja som dinosaurus, naozaj tam mám poctivé MP3 zoradené v tom poradí, ako boli tie albumy nahraté, pretože naozaj som starý dinosaurus, nedám na toto dopustiť. A keď tú hudbu chcem ovládať tým ovládačom, ktorý je pri pravej rukoveti, čo mi tiež občas žerie nervy, pretože nie v každej situácii dokážeš vtedy to audio ovládať, musíš si počkať. No a keď prepínam tie songy na tom ovládači, tak sa mi stane to, že namiesto prepnutia pesničky, tú pesničku začne posúvať a nedá sa to nejakým spôsobom ani vypnúť, ani prepnúť pesnička, ani nič. Musím ovládať na cestu prístrojovku, to není možné. Vtedy musíš ten song stíšiť, zastaviť motorku, odparovať mobil, znova ho naparovať a aj tak sa ti to neskôr stane. Predpokladám, že je to iba nejaká softwarová chyba v tom Harley, čo dokáže nejakým spôsobom poladiť. Nie je to, hádam, v mojom telefóne, nie je to Nokia 320, je to normálny šúchací, hladkací mobil, aj keď má už nejaký svoj vek, ale na žiadnej inej motorke sa mi takéto niečo nedialo. Ale markantnejší mínus je cena. Nová Roadglide CVO stojí toľko, že za tie prachy si kúpíš novú Panigale V4R so sadou slikov, so staršou dodávkou, kopou jedla, okruhových dní a ešte k tomu všetkému máš aj frajerku, ktorá ti bude robiť celotelové masáže aj s happy endom. Naozaj tá cena je pomerne vysoká, ja sa ku nej dostanem neskôr. Ale zároveň musím spomenúť aj plusy, medzi ne patrí celkom určite ten nový motor. Ten je naozaj, že naozaj skvelý, ten krúťak, ten pocit, je to niečo také, že on sa nepýta až veľmi do rýchlosti vysokých, ten Harley, zároveň ich dokáže ponúknuť, ale naozaj si užívaš najmä ten krúťak a veľmi, veľmi dobrým plusom je aj nová prístrojovka. Ja som ich chválil na každom jednom Harleyi, okrem Panameriky. Táto prístrojovka dokážem naozaj, akože musel som zaťať zuby, kúsnúť si do vlastného jazyka, ale je o niečo lepšia dokonca než tá bavorácka 10-palcová. Tá dokonca ani nie je dotyková, táto je dotyková a extrémne intuitívna. Naozaj toto Harley spravil, že špičkový produkt, čo sa týka tej prístrojovky a na ňo nedám dopustiť. No a teraz príde ten moment, kedy poviem tú cenu. Kámo, táto farba, ktorú mám pri sebe, začína na 46 500 eurách a tá harliacká oranžovo-čierna kombinácia s frezovanými plôžkami na kolesách vyjde na 52 litrov. Dobre počuješ, 52 litrov, ja sám keď som to videl, musel som si to trikrát skontrolovať, či nejde o nejaký preklep, ale naozaj týmto sa CVOčko šplhá do tých sociálnych vrstiev, ako tí dvaja typkovia, čo sa stretnú v Euroveji a jeden sa pýta druhého, že kámo, hej, nejaký dobrý pullover máš, kde si to kúpil? Ale hen tam za 7 kg. A čo si blázen, však hen tam ho majú za liter. Presne, toto je cieľová skupina nového CVOčka za 52 litrov. Kámo, toto fakt, to je fakt pravda, 52 litrov? Čiže 6 litrov iba za farbu? Dobre, no tak to tam musím nejako povedať, no. Je to jednoducho naozaj prestrelená cena, aj keď si to zoberieme z pohľadu konkurencie. Spomínal som Bavorák R18 vo všetkých možných verziách, takisto Goldwing a podobné stroje sú podstatne lacnejšie. 5-ciferné sumy, o 5-ciferné sumy sú lacnejšie. Naozaj, toto je niečo, čo Harley možno trošku prestrelil, je to dosť nielen pre Európana, ale je to dosť aj pre Američanov, čo sú pre nich Harley domáce stroje. Ďakujeme oficiálnemu importérovi motocyklov značky Harley Davidson, že nám takúto čerstvú novinku požičali a motorradiaci díkesko aj vám, že sledujete naše videá. Prosím, klikni si aj na odber, aj na zvonček, aby ti žiadne naše ďalšie video neuniklo. Uvidíme sa pri nejakom ďalšom alebo niekde na cestách. Zatiaľ sa maj. Čaves!